Slovenská televízia Bratislava uvádza český kreslený seriál Bob a Bobek, králiky z klobúka. Pri povodni. To je prosím klobúk kúzelníka Popustona. A v ňom bývajú dva králiky. Bob a Bobek. Lenže tomu sa nikdy z vyhriatého klobúka nechce. Stávať a cvičiť. Ale prečo? Pretože je ráno. Lenže ja mám ešte noc. Vstávať, pôjdeme si hľadať prácu. Naozaj? A kam? Uvidíš. Pozri sa. Pozor, zlý pes. To bude asi tamten. Nevyzerá na to, že je taký zlý. Čo takto? Krásne zúbky. Však, Bobek. Ako dokážu pohrísť. Čo tu chcete? Nepotrebujete náhodou narúbať? Čože? Vy sa chcete byť? Ale nie. Bobek sa chcel spýtať, či nepotrebujete narúbať drevo. Hľadáme totiž prácu. Nepotrebujeme. A čo tak? Nalakovať plot? Opraviť strechu. Nič nepotrebujeme. A rýchlo sa straťte, lebo... No, keď nepotrebujete, dobre. Stačí povedať, ale slušne. My sa nevnúcujeme. Nech už vás tu nevidím. Toto je môj dvor a nikoho sem nepustím. Taký nafúkanec. Nič nepotrebuje. Na všetko si stačí sám, pán. Myslím, Bobek, že ďaleko neprídeme. Toto vyzerá na Pietr Žmračien, ale poriadnu. Musíme sa rýchlo schovať. Takto premokneme do nitky. Tamto budeme v suchu. Čo to je? Čo sa to deje? Toto vyzerá na povodení. Bobek, pozri sa. Ach, beda, to je spúšť. Pomoc! Pomoc! Počuješ, Bobek? Niekto volá o pomoc. Pomoc! Pomoc! To je predsa ten zlý pes. Pomoc! Vidíš, teraz by nás potreboval. Teraz áno, teraz my sme boli pánovi dobrí. Ale čo ak nám odnesie aj náš klobúk? Zlý je zlý. Nech aký chce, ale môže prísť o život. Musíme ho zachrániť, Bobek. Pomoc! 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 Ja už budem dobrý! Pomoc! Ja už nemám sily, Bob! Ani ja. Musíme sa vrátiť na breh, lebo sa utopíme. Mali by sme vymyslieť niečo iné, ako sa k nemu dostať. Ale rýchlo, rýchlo.
Premýšľaj, lebo nám odpláva. Vydrž, psíček, vydrž! Zachránime ťa! Držte sa! Poďte, poďte! Pomôžem vám dostať sa z vody. Tu je miesta dosť. Prepáčte, že som bol na vás taký zlý. Ja som to tak nemyslel. To nič. Teraz musíme volať o pomoc. Pomoc! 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 Kamaráti, zle je. Do múdy tečie voda. Vieš predsa plávať, nie? Viem, to teda viem, ale je s reťazou na krku. Ďakujem vám, kamaráti. Pozrite sa, most! Sme zachránení. Ale ako sa nám dostaneme? Ten most je pre nás príliš vysoko. Mám nápad, Bobek. Vyšplhaj sa mi na ramena. A ty vyskoč Bobkovi na ramena. A čo teraz, Bob? Tak to asi dlho nevydržíme. Vydržte. Mám príma nápad. Hurá! Sme zachránení! Tak vám veľmi pekne ďakujem, kamaráti. Konečne som sa stal dobrým psom. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Spolupracovali Stano Dančiak, Dano Chmúrny, Gustav Pálka, Daniela Krausová a Svetopluk Šablatúr.